pokazí líniu obleku. Oh, Ale čo tak pľapnúť si na to? dobre. Veselé Vianoce. A ja vám prajem veselý aprílový útorok, pán Poole. Hey, yeah, I wanna shoot, baby. Shoot, shoot, You packed in your stack, especially in the back, brother. Wanna thank your mother for a butt like that. Can I get some fries with that shake, shake, booby? Ahoj, ja som Francis. Ahoj. Áno, ja viem. Komu som musel škrabať gule, aby som mal svoj vlastný film? To je tajné. Ale rímuje sa z balerín. A poviem vám, vysia mu tam dole naozaj chutnúčké vajíčka. Každopádne, už by som mal byť inde, kde mi napravia ksicht. A zabijem pár smradov. Výkon na maximum. Do vajec! Ha! Luxusné kožené poťahy. Hľadám Francisa. Videl si ho? Ochladí sa. Nikdy som to nepovedal, ale neprehltaj. Doriti, nechal som zapnutý sporák? Mimoriadne správy. Na rýchlostnej ceste došlo k hromadnej zrážke aut, čomu predchádzala prestrelka. Polícia